Divákov aj poslucháčov RTVS chcem veľmi srdečne pozvať do Hrušova v okrese Veľký Krtíš na Hontianskú parádu. Obľúbený festival nielen tradície, ale aj tradičnej slovenskej gastronómie. Aj tohto roku bude súčasťou Hontianskej parády dvor, tentokrát už nie rozhlasový, ale dvor RTVS. To znamená, že program bude o to bohatší, že sme spolu aj rozhlasáci, aj televízni kolegovia. Ponúkneme veľa zaujímavých hostí, súťaží a samozrejme i program, ktorý budú môcť nielen počúvať, ale aj vidieť diváci a poslucháči RTVS. Ak prídete do Hrušova, uvidíte nás naživo. Ak budete doma pri rádiách, môžete si vypočuť priamy prenos z Hrušova. Určite špeciálne predovšetkým na živý prenos priamo z dvora RTVS medzi 10. a 11., v ktorom budeme hovoriť o krásach celého Hontu, prírodných, historických, kultúrnych, napríklad na Štepárskú školu alebo školu vrúbľovania s pánom profesorom Hričovským v rámci nahrávky obľúbenej farmárskej revy. No a popoludní napríklad na besedu s obľúbenou, slávnou a vynikajúcou speváčkou ľudových piesní z Liptova Ankou Hulejovou.